Takže ahojte ľudia, pri novom videu. Dneska vás tu vítam u Robloxu Skyo. Chcem vás pozdraviť, ale není ju tam posúť. Takže ideme hrať sushi, len musíme chvíľu počkať ľudia, takže sorry. Fúha, co to? Aj. Skáčem. Jeden dal. Kedy to začne? Čakám tú hodinu. Ja tu budem vysť. Jeden už konečne. Jedem. Konečne pôjdeme. Hrať so mňou Kaja. Pozdravujem vás veľmi a dávajte jej odbery a lajky. Volá sa ŠK Slovan @ ŠK Slovan Girl. Konečne jedem hrať. Skipnite to už, ne, more? Toto bude čakať hodinu zase. Ľudia, toto je hrozné. Prepáčte, že vám to nestrihujem, ale proste... Aj. Už to môže konečne už prestať a už môžeme hrať. No už budeme hrať, yes. Ale už to pôjdem. Môžem už hrať. Asi nie. Ok. Môžem ísť? Už konečne môžem. Konečne. Proste po dlhej dobe. Môžeš ma tu spustiť? Chcem si už urobiť sushi. Môžu už. No konečne. Jedem, Skyo, jedem. Bereme rýžu. A jedem dál. Rýchle. Jedem, dobre, varíme rýžu. Takže jedem. No, už to urobil som a jedem to tam odovzdať. Hop, tam. Jedeme. To dáme. Jedem dál. Už môžem ísť? Áno, aha. Nori. Kde je Nori? Tam je Nori. Zober Nori. Rýžu náhradnú si zoberiem a Nori zoberiem. A jedem dál. Musíme jesť dál. Jedem dál. Jedem. Čakáme hodinu. Nechcem čakať hodinu. To nebaví čakať. More. Rýchle. Ne. Už to budeme mať. Berem rýžu, berem Nori, lebo potrebujem aj náhradné veci. Takže idem dál.
Musíme to vyhrať. Musíme to vyhrať. Ľudia, musíme to vyhrať. No daj to na tanier. A jeden preč. Jedeme preč. No kedy tam už budem, ja už to chcem dokončiť. Jedem dál a dál. Musíme to dať. To dáme. Musíme to dať. Ja to dám. A dokončím to. Yes, prvá vec. Hotová. Prvé kolo hotové. Prvé kolo je hotové. Som druhý, no. A kamarátka je tretia. A dajte jej odbery a lajky. ŠK Slovan, či @ŠK Slovan Girl. A volá sa v Robloxe Quirtis. A namiesto J je tam Y. A ja sa volám Sigma 0, neviem. Dajte tam proste Sigma na YouTube. Tak musíme to dať. Jeden dál. Chytila ma chobotnica. Ríky. A jeden ďal. Alelujem. Je to. Nezabudnite mi dávať lajky a odbery. Čau. Účet, prosím.